Dobrý večer želám. Môj kolega Maroš Kramár sa raz nechal počuť, že sú medzi nami takí, ktorí v počasí začínajú a iní v ňom naopak končia. Ja teraz neviem, do ktorej kategórie patrím. Ale výnimka potvrdzuje pravidlo, dvakrát do tej istej rieky nevkročíš. Vážení digitálni diváci, keďže som si počasie zamiloval, tak som po tie roky, čo ma tu nebolo vidieť, vyštudoval Vysokú školu prírodných vied v Ihlave, odbor meteorológia, špecializácia, dopad na ľadopad Kumbu pod Končiarom, Chomolungma, Mount Everest, ktorý v roku 1953 zdolal Sir Edmund Hillary so Sherpom Tenzingom. Teraz sa vám prihováram nie ako pochybný humorista, ale ako naslovo vzatý profesionál vo svojom obore. Vzhľadom k môjmu terajšiemu postaveniu na spoločenskom rebríčku mi primátor Bratislavy Milan Ďurkovský pridelil trojizbový byt s lódžiou a solo výťahom v River Parku s výhľadom na Bingo Alfa v Petržalke. Ešte predtým, ako naozaj začneme, milí digitálni diváci, rád by som pripomenul uplynulé významné udalosti. Naši hokejisti sú ako dobrý DVD prehrávač. Prehrajú všetko. Miroš Birka točí novú platňu. Meky je veľký profík. Songy vraj budú na nerozoznanie. Agresívna mutácia vírusu E. coli zo Španielska, kde nikdy nebola, sa nakoniec z Nemecka dostala do borovičky. No a ostatná správa. Mokrý pribral 15 kg. Morova z toho dostala pankreatický záchvat. No tak na dovolenke v Turecku mi totiž robila spoločnosť Erika Judiniová, ktorá toho veľa z pochopiteľných dôvodov nepoje a tak som podojedal, čo sa dalo. Vítajte pri počasí, ostaňte s nami, pretože v závere počasia sa dozviete, ako skončí seriál 1001 noc. Takže na počasie, nad Európou sa nachádza nevýrazné pole tlaku, čo v preklade znamená, že aj zajtra bude tak ako dnes, čiže cez deň svetlo, v noci tma. Ak sa vyskytnú nejaké zrážočky, tak iba vo forme prehánočičvočičvok alebo búročičvočičvok. Zajtra si dajte na seba iba javorový list, pretože bude pekelne horúco s teplotami 30 až 35 stupňov. V noci budú doznievať prehánky alebo búrky, postupne má byť prevažne jasno. Do rána sa ochladí na tých 21 až 15 stupňov. Upozorniť vás chcem na búrky, ktoré sa budú vytvárať v popoludňajších hodinách. Okrem toho, zajtra očakávame na juhu extrémne vysoké teploty od 35 stupňov, nie od, ale do, čo môžu ťažšie znášať najmä staršie osoby a malé deti. No, poďme sa pozrieť, ako bude zajtra. Na západe Slovenska bude prevažne slnečno a poriadne horúco od tých 31 do 35. Na strednom Slovensku má byť zväčša polooblačno, v horských oblastiach sa bude po obede vytvárať kopovitá oblačnosť s prehánkami alebo búročkami, ojedinele sa vyskytne aj krupobytie. Odporúčam apartné vozidla nechať v garáži. Denná teplota vystúpi na tých 28 až 35 stupňov, no a podobne bude aj na východe Slovenska. Bude mimoriadne teplo 29 až 34. Zajtra bude na horách zväčša poloblačno, pričom sa vyskytnú početné prehánky hnačkovitého charakteru, ale aj búrky. V nadmorskej výške 1500 metrov bude teplúčko okolo 21 stupňov. Turisti, ktorí sa chystajú na hrebienok, informácia pre vás. Zubačka bude driapať iba do 14.30, potom sa šofér presúva s mašinou na STKčku do Vyšných Hágov. Bio 2, tu by som nekontaktoval doktora Žabkaja, kockový cukor z Alpou bude stačiť. Aj ďalšie dni budú extrémne horúce, podobne sa môžu vyskytnúť aj nejaké tie lokálne prehánočky a búročky, takže toľko k počasiu, no a teraz prichádza tá chvíľa, v ktorej vám prezradím, ako sa skončí vaša obľúbená Šeherezáda. Takže, Onur si dá nastrieľať vlasy a tesne po tomto zákroku prichytí Šeherezádu, ako sa na parkovisku boskáva s Marošom Geisbergom. Dovidenia, želám pokojný večer a zajtra vám prinesiem ďalšie aktuálne pikošky. Volám sa Juraj Mokrý a taťka se vrátil domov. Takže hezký večer a naši českí turisti, opatrne pod týma Tatrama, poněvadž hoši z naší horské služby kvůli vám neznají své rodiny. Takže mějte se, sledujete Markýzu, jednotku mezi televizemi, digitálními televizemi. Hezký večer.